Poďte bližšie, lebo mikrofón mi nejde až tak, ako by som si prijal. Ale som šťastný a chcem v prvom rade strašne poďakovať Jožkovi Kubovičovi za pozvanie. On mal trošku nervy pred tým, ako začali hrať, pretože tá skúška bola dlhšia. Ale verím, že príjete všetci bližšie a budete s nami trošku aj tancovať a spievať, takže poďte ďalej. Juraj, love you. OK, ako som slúbil, tak ďalšia pieseň bude venovaná všetkým deťom.
ďalej. No, každopádne, mne to tu trošku píšti celé, ale nevadí. Ako sa máte? Ty vole, to je ináč pozbudujúce, zahraš 4 pesničky, zvučíš sa pol hodinu a potom príde publikum a že ako sa máte žiť. OK, tak ako sa máte? Dali ste sa nejaký drink už? Toto je ináč vždycky chyba. Ja to sledujem po tých cestách na Slovensku, že ľudia strašne málo pijú. Toto je ináč fakt pravda. Takže keď skončíme, dovtedy buďte tu, potom si dajte nejaké drinky. Dajte si ich dvojnásobne. Takže poďme ďalej.